Rekreační bežci sa dočkali. Aj pre nich je prístupný nový atletický štadión pri spojenej škole. Dnešným dňom 17.5. otvárame atletickú dráhu aj pre verejnosť, vzhľadom na to, že opatrenia, ktoré tu boli v súvislosti s covidom, sa postupne uvoľňujú, a vzhľadom na to, že došlo k dohode medzi mestom Martina a Žilinským samosprávnym krajom ako vlastníkmi stavby, tak sa rozhodlo, že dnešným dňom vlastne otvárame pre verejnosť verejné hodiny od 18.30 do 20.30 každý pracovný deň, čiže vítam všetkých behuchtivých návštevníkov, aby sa prišli zabehať na nový atletický ovál. Ako to bude počas víkendov? Počas víkendov tie budú regulované najmä kvôli súťažiam, ktoré tu budú prebiehať. A tie jednotlivé harmonogramy, ktoré budú môcť byť otvorené pre verejnosť, budú zverejnené na našej stránke. Viem už istotou povedať, že tento víkend tu prebiehajú majstrovstvá Slovenska vo viac bojoch, čiže tento víkend bude pre verejnosť atletická dráha určite uzatvorená. Zmluve, ktorú máme uzavretú so Slovenským atletickým zväzom, ktorá nám poskytla dotáciu, tak je požiadavka na minimálne 30 akcií konaných do roka, to znamená počas víkendov. Vstup do areálu atletického štadióna a jeho využívanie má svoje pravidlá, ktoré musí každý návštevník dodržiavať. Táto dráha je naozaj jedinečná, len dve dráhy takéhoto formátu sú na Slovensku, pričom tá naša je najnovšia. Spĺňa naozaj najprísnejšie kritériá Medzinárodnej atletickej federácie, čiže treba sa takýmto spôsobom aj starať a pristupovať tejto dráhe. Preto by som poprosil všetkých návštevníkov, aby jednoducho túto dráhu neznečisťovali, aby nestupovali špinavej obuve na dráhu. Pre verejnosť sú určené dráhy vonkajšie, to znamená od dráhy číslo 6 až po dráhu 8, pričom vo 8. dráhe budú mať vyznačené začiatky, prebeh od 1 km až po 10 km, aby sa vedeli ľahšie zorientovať. Prosím nepoužívať žiadne štople, kovové kopačky ani nič podobné. Je povolená akurát špeciálna obuv s dĺžkou klincov maximálne do 6 mm. Prosím vás, neodhadzujte odpadky, už vôbec nie žúvačky na tartanovú dráhu. Je to problém, ktorý sa nedá odstrániť z tejto dráhy a bol by to trvalý problém. A skúsme si ju zachovať čo najdlhšie v takomto dobrom stave, ako ju máme. Športovci by sa mali vyhnúť aj vnášaniu sladených nápojov na atletickú dráhu. Je to problém so škvrnami, ktoré sa proste nedajú odstrániť zo sladených nápojov. Čistá voda nejakým spôsobom neuškodí, prípadne nejaký maltodextrin neuškodí, len nápoje kolového typu je veľký problém na dráhe, zanechá to škvrnu, ktorá není jednoduché odstrániť. Okrem samotného oválu sa v areáli nachádza aj futbalové ihrisko a nejaké prilahlé travnaté plochy, môžu návštevníci využívať aj tie? Ja by som poprosil čo najmenšej miere, vôbec sa neodporúča vstupovanie na vnútornú plochu. Pre verejnosť sú počas verejných hodín určené naozaj iba dráhy 6 až 8. Trávnaté plochy v strede ihriska nie sú určené pre verejnosť, takisto ani doskočiska a odrazové plochy. Pieskové doskočiska skoku do diaľky nie je možné využívať napríklad na hru detí, kým rodičia behajú na dráhe. Toto nie je pieskovisko pre deti, nie je to detské ihrisko, je to piesok výhradne určený na športovanie a pieskoviska sú prekryté špeciálnou fóliou, ktoré sú vlastne celý čas budú uzavreté, budú sprístupnené len počas pretekov. Aj keď sa v strede atletického oválu nachádza futbalové ihrisko, nie je určené na futbalové vyžitie pre verejnosť. Toto je postavené ako atletický štadión. Samozrejme, fotbal sa tu dá hrať, ale na tej úrovni školskej a takejto tá starostlivosť o trávnik bude prebiehať tak, ako starostlivosť o atletickú dráhu a atletické sektory. Na futbalové ihrisko sa prakticky budú hádzať vrhy. To znamená, či disk, oštep alebo guľa, či ten trávnik bude prispôsobený tomuto, týmto aktivitám, nie teda striktne pre futbal.